Kámo, kde je ten môj datapack? Som tu už 3 roky a... No počkaj. Ó nie, to je zelený ninja. Počul som, že hľadáš projektor. Áno, prečo? Darček. Tak teraz to dopadne zle. Au. Je moc slabý na padúcha. Hej všetci, poďte tu. Počkať, keď sme tu všetci, tak kde je so? Hej gang. Niečo nové? No, ani nič. Ale keď sa pozriem do mojej databáze, tak má nejakú kartičku. Počkaj. Nejaká dátová kartička. Na čo máme dátová kartička na hry? Veď sme ninjovia. Dátová karta? Yes! To potrebujem! No ale Jay, na čo nám to absolútne bude? No to bude na hry Sonic. Počkať, niečo tam vidím aj napísané. Cesta Borga 19. To čo je? To musí byť niečomu adresa. Pome. Vyzerá to, že podľa adresy je tu toto. Čo? Videohry? Ideme táto. No a toto je čo, prosím ťa? To je legendárna RPG hra. Poď. Yes! Máme vysoké skóre. Teraz není čas na hranie, Jay. Robíme tu veľmi importantnú misiu. Ale jeden level by neuškodil. Chlapci a ješkovia. Čo sa to deje? Ja by som mohol rád, ale podľa mojich výpočtov tam nemôžem ísť. Môže mi to nakaziť moje senzory. No, ty si ale super, Zane. Počkať. A čo tá dátová karta? Počkať, kde to sme? Nepriateľ, ja Lorda Vadera sa to zaplatia. Čo? Počkať, on má level... Nie, toto je RPGčko. Ja viem, ako sa robia RPGčka. My musíme počuť naše skilly. Skilly? Počkaj, ja sa pozriem. Tu sú tie skilly. Ok, tak ja skúšam môj prvý. Au, to bolelo. On už má 50 HP. Poď, to už dáš. Dobre, risky sú risky. Idem to otestovať. Čo ma som porazil? Počkať, niečo z neho vypadlo. Nejaká duša avatarov. Počkať, duša avatarov? Áno, počkaj, ja sa pozriem, čo bolo vnútri. Tak sa idem pozrieť, ideme si to prečítať. V tejto veci si môžete kúpiť skiny na vaše obleky. Wow, to je moja obľúbená vec. Veď jedna je tam preražená, jedna pre mňa stojí 1000 eur. Počkaj, to nie sú eurá, to sú 1000 bankoviek? Dobre, ale ako získame bankovky? Viem asi aj ako, že vy chcete mať bankovky. To je pravda. A na čo si ich chcete kúpiť? Na skiny z našich avatarov. Zaujímavé. Musíme, ak chcete získať bankovky, tak musíte ísť do sveta. Svet 1. Nekonečná brázda. Tu je viacero svetov? Vyzerá to byť tak, ale neviem ani. Jay, ty inteligentný hráč videohier, veď mi pomôž! Ale táto hra vyšla v 91, takže ja absolútne neviem, čo je toto za hra.
Povedal si, že to RPG hra a OK teda. Vstúpte do toho prvého sveta a budete mať pokoj. Vyzerá to, že máme na výber.